Jano Gordulíč! U nás na Slovensku strašne si všetci idú nejaké náboženstva. Každý by si mal byť nejaké náboženstvo, proste tlačia na teba. Mne sú najsympatickejší Židia, lebo oni si jednak vedia urobiť srandu zo seba. Ja mám kamaráta v Bratislave, ktorý je šéfredaktor židovského časopisu. Ten časopis sa volá po hebrejsky Brána, že Delet. Normálne, že Brána v hebrejštine. A ja mu hovorím, 4000 rokov sa všetci snažia zabiť, celý svet je proti vám. Ty si nazveš časopis, že Delete. Nerozumiem tomu vtipu, ale oni si to idú proste. Židia, mne ich je trošku ľúto, lebo naozaj 40 rokov ich niekto vodí po púšti a nechá ich na jedinom mieste, kde není ropa. Ja som rozmýšľal, že podľa čoho by som si teda vyberal to náboženstvo a povedal som si, že čo ma čaká po smrti, že však tu si požijeme trošku a potom, že čo ma čaká islamské nebo, vymakaná vec proste. Píše sa v normálne tam v tom ich všetkých textoch, že prídeš do neba a čaká ťa tam 72 panien a penis vyvoleného je stále postavený. Po piči to chcem, dajte, čo mám urobiť. A teraz som sa nad tým nejak bližšie zamyslel, a hovorím si, že jak vyzerá žena, čo príde do neba ako panna, hej? Proste... Nikto sa jej nedotkol celý život, hej? Zomrel a teraz ty tam prídeš do toho, nebo tam tiež, kde sú ťa biči z mojej, hej? A tam proste pribraté, oni mangalice šli nejaké fúzate, že... Čus mi, ahoj! Ahoj! Ja že, okej. Okay. Čiže viete čo, že možno dneska ne, že nejak sa mi nechce. Aha, vidím, že sa ti nechce. Len poď, len poď! Povedal som si, že možno toto nie je cesta, že radšej, že to kresťanstvo. Len to tiež hrozí proste naozaj, že dáš sa na to kresťanstvo, hej, a chodíš do toho kostola, hádžeš do toho zvončeka, pofajčíš farára za fidorku, hej. Všetko urobíš, čo máš správne. A potom prídeš tam do neba a tam proste Allah, že oh, sorry, jebo, zle si si vybral. Islamské nebo, že oh, do prdele, tak čo teraz idem do pekla? Ne, došli nám panny, chod si tam zobrať burku. Okay. Takže naozaj proste, aj tí kresťania sú takí, akože mi trošku nesympatickí v tom, že prečo musia jebať tie zvony za to, že sa idú modliť, hej? Bang, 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 celá Praha stovežatá, stávajte! Bang, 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 je nedeľa 8 hodín ráno, my sa ideme modliť! Bang, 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 Janko, čo si si jebol 16 borovičiek a došiel si o 6 ráno domov. Bang, bang, bang. Takže OK, ale proste toto, že kresia drbu tie zvony, jak hovada. Islam to isté. Prišiel som na dovolenku do Egypta, proste nadrbaný z toho all inclusive alkoholu, hej, to je, že moslimovia vyrábajú alkohol, to je jak vegánska zabíjačka. Proste prídeš, ešte vykopeš tú fúzatú Nemku, čo ťa chce preťahnuť, nepustíš ju do hotelovej izby. O 4. si lahneš spať, spíš 15 minút a spoza okna. Akbar! Prosím! Akbar! Otvoríš ten balkón, tam do prdele veža, 100 rokov starý rozjebaný amplifón, zo 40-ročnej kazety, debil. Akbar! To si robíte srandu! A prečo tohto debila vybrali spievať, čo nevie vôbec spievať? Ja už to vidím, jak sa debilkovia stretli, že poďme robiť džihad. Dobre, poďme. Ty čo, ja pôjdem vystrieľať kostol. Ty čo, ja sa odjebem na trhovisku. Ty čo, tretí nechce zomrieť, ja budem spievať. Ja budem spievať, hej. Ja počúaj, ty vieš spievať, ty už si niekedy spieval. A ty už si sa odjebal na trhovisku. Naozaj proste, to je ťažké, hej. Ja chápem, prečo v Saudskej Arabii nemajú talent, hej, proste. Tam dole, o, Saudská Arábia hľada talent, dojde tam, debil. Ako sa voláš? Tam Jaroslávik, Ľudská Bíla, hej, Dejdar. No počuj, jebať, no čo budeš robiť? Nebudem spievať. No dobre, tak poď na to. Nič, 4x-ka. Jaroslavík tam sedí, že... Fú, počuj, bracho, ja už som zažil všeličo. Niektoré z tých vecí sú aj natočené na videu. Niektoré z tej veci sa natočené na video, ale toto fakt ne, to ma radšej zabite. To som mal až nakoniec nachystané. V
Takže naozaj nie, ja proste si idem tieto náboženstva. A u nás na Slovensku máme takú vec, akože ešte tak na záver, že u nás proste tie amplifóny to masívne využívame. Podľa mňa aj na českých dedinách to je, že brutál vymakaný oznamovací prostriedok. Proste tam sú tie stĺpy, na nich sú amplifóny, starosta zajebe nejaké dýchovky. A už to hrá, tety v tých krojoch kosí trávu, počuje dýchovku, jebne ten kosák, Erzika budú hlásiť, poď! Proste dojdu tam, postavil, stoje na tej ulici, čakajú, čo bude, aký by mal Fico prejsť na papamobile. A už proste celá dedina v napätí, starosta dá skúšku, že... A potom na celú dedinu. Baba, že ženiny, občaťa, ňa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 ň
Koko, nie, nie, tohle se, ňa, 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 ňa. Ďakujem veľmi pekne.